Jazyka je jednou z najzákladnejších schopností pre prípravu na pracovný trh. Jej význam sa však na Slovensku často podceňuje. O jeho využití, možnostiach a moderných trendoch v jeho výučbe sa budeme rozprávať s naším hosťom Martinom Volekom, riaditeľom portálu Jazykové pobyty.sk. Vítajte v štúdiu. Na úvod si predstavme aktuálne sa konajúcu akciu s názvom EF European Bus Tour 2013. Videli sme to aj na záberoch. O čo ide? Už niekoľko rokov chodíme týmto dvojposchodovým autobusom po Európe. Dvojposchodový autobus je spájaný s Londýnom. Londýn a Anglicko je spájané s učením angličtiny. Čiže v prvom rade chceme zaujať mladých ľudí, preto sme chodili po školách. Informujeme im, radíme im, kam na jazykové pobyty, na ako dlho, aký typ kurzu, aká destinácia. A takisto je tam aj kolega Angličan, ktorý s týmito deťmi komunikuje v angličtine a často je to pre tie deti prvýkrát kontakt s takým človekom, ktorý hovorí angličtinu rodnou rečou a ich to aj motivuje, je to zábavné a posúva ich to ďalej. Education First, skrátene EF, je najväčšia jazyková vzdelávacia organizácia na svete. Akým oblastiam sa venuje? Ono tých oblastí je veľa, lebo jazyk sa učia už dneska všetci, čiže jazykové pobyty pre deti momentálne aktuálne na leto. Od 2 týždňov do 1 mesiaca. Rodičia, aby zmysluplne vyplnili čas deťom, tak je to vhodná možnosť vyplnenia prázdnin. Čo sa týka dospelých, tak máme jazykové pobyty na celom svete v 40 destináciách. Potom sú to destinácie pre top manažérov a v poslednej dobe, tak ako bolo v príspevku povedané, tak aj špecializované kurzy 40+, lebo títo ľudia bohužiaľ boli znevýhodnení v tom veku, keď oni boli mladí, tak školský systém neposkytoval angličtinu ako hlavný jazyk a jednoducho dneska oni pociťujú ten handicap, tak chodia na jazykové pobyty v takýchto homogénnych skupinách a nie sú zmiešaní s tínedžermi a podobne, ale aj tie aktivity pre týchto ľudí sú podmienené veku, čiže idú na ochutnávku vín, do divadla, do pubu a ten program je prispôsobený tomu veku na rozdiel od detí, kde treba tie deti inakšie zaujať ako dospelých. V týchto dňoch boli aj vyhodnotené výsledky medzinárodného prieskumu znalosti anglického jazyka. O čom ten prieskum bol? Na čo bol zameraný? Je to taký prvý prieskum v histórii, ktorý porovnával znalosť jazyka vo svete. EF, tým, že je najväčšia jazyková vzdelávacia organizácia na svete, tak na vzorke 1,7 milióna ľudí urobila prieskum v 54 krajinách. Slovensko bolo tiež súčasťou tohoto prieskumu a Slovensko skončilo na 16. mieste, čiže my sme tam porovnávali úrovne od veľmi vysokej, strednej, nízkej a najnižšej. A Slovensko skončilo v strede na 16. mieste z 54 krajín, čo na prvý pohľad je veľmi dobrý výsledok, ale vždy je dôležité sa spýtať, s kým sa porovnávame. A naši susedia, Rakúsko, Nemecko, Maďarsko a Poľsko skončili lepšie, skončili v tej vysokej úrovni. Takže stále je čo doháňať. Pre zaujímavosť na prvom mieste najlepšie v Európe hovoria Švédi, Dáni, Holanďania. A treba sa spýtať, prečo sú tieto krajiny lepšie. My sme tu tiež analyzovali švédsky systém vzdelávania, povedzme na vysokých školách. Žiaci automaticky čerpajú z anglických, amerických kníh, takisto záverečné práce píšu v angličtine. Niektoré programy nie sú dabované do švédštiny, ale sú priamo v angličtine, čiže je to pre nich prirodzené a jednoducho tí Švédi skončili na tom najlepšie. Sú ešte nejaké zistenia, ktoré vás prekvapili z tohoto prieskumu? Je ešte niečo, nad čím by sme sa mali zastaviť a povedať si o tom? Áno. Veľa vecí prekvapilo. Napríklad človek by očakával, že najlepšie ovládajú cudzí jazyk a angličtinu mladí ľudia po škole, po strednej vysokej škole, ale nie je tomu tak. Vyšlo nám v prieskume, že najlepšie ovládajú tridsiatnici. A to vysvetlenie je také, že školský systém v dnešnej dobe aj na Slovensku si myslím je viac zameraný na memorovanie, na gramatiku. Ale keď títo absolventi škôl dojdú do reálneho prostredia, tak zistia, že je to o komunikácii. Čiže jednoznačne musí byť kladený väčší dôraz na komunikáciu. To je prvá taká zaujímavosť. Ďalšia zaujímavosť je, že ženy výrazne ovládajú anglický jazyk lepšie
môžeme to paušalizovať na celý svet, čiže ženy sú úspešnejšie. Ďalej, čo bolo zaujímavé, my sme analyzovali, v ktorom odvetví hospodárstva ovládajú ľudia najlepšie anglicky. Odvetvie cestovného ruchu je odvetvie, kde zamestnanci majú najlepšiu angličtinu, potom je to consulting, čiže poradenstvo a telekomunikácie. Najhoršie, to bolo ďalšie prekvapenie, skončila verejná správa na poslednom mieste v hodnotení všetkých sektorov ekonomiky. Aké možnosti v oblasti vzdelávania v angličtine sú v súčasnosti k dispozícii? Tých možností je dneska veľmi veľa. V škole a potom sa môžu zdokonalovať všetci v jazykových školách po celom Slovensku, v podstate v každom meste, aj v Bratislave množstvo škôl s rôznymi metodami, klasickou angličtinou, Kalanovou metodou, konverzáciami Business English, to je to doma. A potom sú to jazykové pobyty v zahraničí, ktoré vám dajú niečo navyše, lebo ste non-stop v tom prostredí, komunikujete, ako som spomínal, v rodine, vo voľnom čase, v škole a ide najmä o to, že získate sebavedomie. To znamená, keď ste potom v tom pracovnom prostredí a máte poradu, tak sa nebojíte reagovať, nebojíte sa rýchlejšie reagovať a správne. Čiže toto sebavedomie najlepšie získate v zahraničí na jazykovom pobyte. A líšia sa tie možnosti, ktoré sú dnes k dispozícii od toho, čo tu bolo povedzme pred 10-20 rokmi? Inými slovami, existujú aj v tejto oblasti nejaké trendy, kam sa to vyvíja? Jednoznačne áno. Už len to, že máme možnosť cestovať, asi to možno už až tak neuvedomujeme, aké to boli bariéry. Povedzme Spojené štáty, nám vstúpol záujem o našu jazykovú školu EF na Miami o 400% v období, keď došlo k zrušeniu vízovej povinnosti. Čiže sú tu aj tieto bariéry a tie sú odstránené a je to tiež plus. Ďalej sú to nové metódy, kvalita na knihy, kvalita na certifikácie, sociálne médiá veľmi pomáhajú. Takže dneska si málo kto môže dovoliť byť nekvalitný, lebo dneska, keď je niečo nekvalitné, tak zrazu o tom všetci vedia. Čiže je výrazný tlak na kvalitu a ďalej by som možno spomenul ešte špecializáciu. To znamená, že každému treba niečo iné. Povedzme, niekomu zlepšiť angličtinu v oblasti médií, povedzme novinárovi, alebo povedzme nejakému riadiacemu pracovníkovi v oblasti Business English. Povedzme niekomu, kto je dobrý v komunikácii, zase tá gramatika. Čiže tá špecializácia na tie oblasti je takou výhodou. A plus dneska ten trend je, a Európa k tomu speje, k tomu multilingvizmu, kde je tlak už aj na druhý jazyk, čiže to, že anglicky máme vedieť, by malo byť samozrejmosťou a skôr to je už o tom pripájať tie jazyky dodatočne k tomu.